Ahojte, vítam vás pri ďalšom videjku a dneska to bude recenzia na knihu Predtým, ako som ťa spoznala od autorky Jojo Moyes. No, táto knižka bola už tu okolo nás nejakú tú dobu, lenže ja som si ju nechcela prečítať, pretože keď som o nej počula recenzie a proste ohlasy, tak som mala pocit, že táto kniha nie je nič pre mňa, že sa mi to určite nebude páčiť. A takisto, viete, sú dve typy ľudí, dva typy ľudí. Tí, čo túto knihu úplne milujú a tí, čo túto knihu nenávidia a proste sa im nepáčila. A ja som mala najdlhšie proste pocit, že budem patriť k tým ľuďom, čo túto knihu nebudú mať veľmi radi. A tak som to odkladala, ale jedného dňa som bola v knihkupectve a pozerám tak na ňu. A hovorím si, vezmem si ťa, nevezmem si ťa, nebola som si istá, ale tak som si povedala, prečo nie? A kúpila som si ju a že si prečítam a prečítala som si ju a páčila sa mi, áno. Dokonca sa odvážim tvrdiť, že táto kniha mi zmenila život. Až tak sa mi páčila, vážne, nesrandujem. Tiež som šokovaná, vážne. A trošku ma mrzí, že som tak odkladala čítanie tejto knihy, lebo stála za to. Lenže som rada, že vyšla v paperbacku, lebo ako určite všetci viete, čo tu ste, zbožňujem paperbacky, nemám veľmi rada pevné väzby. Všetko, čo je v paperbacku, má automaticky u mňa veľké plus a chcem si to prečítať dvakrát toľko, než by to bolo v pevnej väzbe. Takže keď som ju videla, že je to paperback, tak som si povedala, what study go, vezmem si ju, uvidím, či sa mi bude páčiť. Bože, jak dlho o nej kecam. Dobre, poďme už k samotnej recenzii. Takže vlastne, táto knižka je o mladom dievčati, ktorá sa volá Louisa. Hrozne krásne meno, strašne sa mi páči. A Louisa žije úplne jednoduchým životom v malom mestečku ako čašnička a práca sa jej páči, život sa jej páči, nemá žiadne prekvapenie, proste žije si svojou rutinou. Proste sa jej to páči úplne ako ja. Úplne proste v tomto som taká istá. Možno aj prečo sa mi táto kniha tak páčila. Lenže bohužiaľ jedného dňa Louisa príde o prácu a musí si nájsť na úrade práce novú robotu. A tam jej nájdu robotu opatrovateľky. Pretože viete, v malom meste je ťažšie nájsť si robotu a ponúknu jej robotu, kde bude opatrovať jedného chlapa. Ona nevie, do čoho ide. A keď stretne prvýkrát chlapa, ktorého má opatrovať, Billa, tak je trochu v rozpakoch a proste je to také veľmi zaujímavé. Will je mladý chlap, ktorý je úplným opakom Louisy, pretože on žil život naplno, veľa adrenalinových športov, veľa zábavy, veľa roboty, cestoval po celom svete, užíval si so rôznymi ženami a proste stala sa mu nehoda, kde ho prešiel autobus a to je dôvod, prečo je na vozíku a prečo sa musel vrátiť do malého mestečka, z ktorého pochádza. Will je ochrnutý natoľko, že vie hýbať iba hlavou a trošičku rukou, ale bohužiaľ všetko ostatné má ochrnuté. Preto potrebuje neustálú pomoc a opateru ďalších. A tu prichádza Louisa, mladé dievča, ktoré je úplný opak Willa a musia sa naučiť spolu vychádzať a spolu žiť, aj keď niekedy je to strašne náročné. Ale Louisa sa rozhodne Willovi ukázať, že žiť sa oplatí a prostredníctvom toho ona sama začína žiť. A ďalej vám už o tejto knižke nič nepoviem. Pre istotu nechcem povedať žiadne spoilery, pretože stojí za to si ju prečítať. Ja som o tejto knihe vážne nič nevedela, úplne, že vôbec, že nič. A keď som si ju prečítala, som plakala veľmi dlho, veľmi veľa a ešte vám poviem, že na konci je list, ktorý je adresovaný Louise. A ja keď som ten list čítala, tak veľmi som plakala, lebo som proste mala pocit a úplne to tak sedelo, ako keby to bolo písané a adresované mne. Vzhľadom na to, že som presne taký ten introvert, čo stále sedí doma, čo nemá žiadnych kamarátov, čo si neužíva, nikde nechodím. A proste, keď som si prečítala ten list, ja som tak začala plakať. Počujete ľudia, tak som plakala. Som sa aj začala fotiť, že ako robím, pretože bolo toho hrozne veľa. Ale proste
som plakala a som si povedala, že musím sa zmeniť a vďaka tomu listu, ktorý je na konci tejto knihy, sa môj život úplne zmenil od základov. Nebudem preháňať sa až tak nie. Ale vážne som iná, zmenila som sa a možno keď aj vy ste taký človek, ktorý stále stojí v kúte a je veľký introvert a žije svojou rutinou a nezažíva nič nové, skúste si túto knihu prečítať a možno sa tiež trošičku zmeníte a začnete si ten život užívať viacej. OK. Takisto som túto knihu čítala strašne dávno, takže neviem, snad som urobila dobrú prácu a aspoň trošičku som vám ju priblížila a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Ahojte.